My si predovšetkým uvedomujeme, že kvôli čomu tu komora je a prečo tu komora je. A to sú naši členovia, naša členská základňa. A tak sa snažíme koncipovať v podstate aj naše ciele, naše aktivity, aby sme ubezpečili tých členov, ktorí sú v našom klube, že sú v správnom klube a snažili sa nejak našimi aktivitami aj získať ďalších členov. Koniec koncov je to v podstate aj v našom mote a to je vlastne, že byť akousi záštitou alebo útočiskom pre podnikateľov v čase krízy a byť pre nich inšpiráciou alebo nejakým podnetom na rozvoj. No a keď hovoríme o tých konkrétnych aktivitách, tak čo sa týka tej záštity, kybernetických útokov, hackerských útokov a veľa malých stredných podnikateľov si neuvedomuje vlastne, že aké rizika ich čakajú a vlastne nemá to ani prostriedky. Takže sme sa chytili tejto témy a založili sme pod Košickou regionálnou komorou sekciu na kybernetickú bezpečnosť. A jej náplňou bude v podstate jednak transfer vedomostí, know-how, ale zároveň aj možno nejaké dotačné schémy pre tých práve malých stredných podnikateľov. No a pokiaľ sa dotkneme nejakej témy na rozvoj, tak tohto roku organizujeme misiu do Švédska, obchodnú misiu do Švédska, kde v podstate leitmotívom bude samozrejme rozvinúť spoluprácu s Volvo Cars, ktoré tu začína o pár rokov výrobu, ale samozrejme chceme otvoriť dvere podnikateľom, ktorí majú záujem podnikania vo Švédsku v rôznych oblastiach a sektoroch.